odkliať tú svoju krásnu, úžasnú tvorivosť. Odkliať ju. Odkľajeme ju. Dáme z nej preč to obrovské ako zakliatie tým studom, lebo tvorivosť sa zaklína studom. Pozrite sa, jak to tu vypadá. Tu na Bali, keď neviem, čo tu ide urobiť, to sa uvidí. Snáď tu nebudú zase niečo nové vstavať, ale takto oni s tým narábajú. Proste to vypalujú. Musím dať pozor, či to nie je ešte horúce. Asi nie, dobre. Takže odkliať svoju tvorivosť je veľmi dôležité, pretože nás zakliatá studom, ako som povedala. V minulom videu som hovorila o tom stude, o tom, ako vzniká, akým spôsobom, akými nenápadnými prehláseniami, pohľadmi, reakciami, nereakciami. Je to proste... tak takto. Toto sú zase tak cigánska osada. No jo, ideme preč. Také malé pejsky sú tu. Ale, tu je zase ďalší pejsek. Nazdar, chlupáčku. Chceš byť na kamere? No jo, áno. Pohľadkám ťa, áno. Budem vám rozprávať ďalej. Toto je pejsek, ktorý sa strašne rád hladká. No jo. A nestydí sa za to. Ďalšia vec, ktorá vytvára také zakliatie tvorivosti, je stud, alebo keď si pokarhaný za svoje potreby. Obyčajná vec, potrebujem inú farbu. Neviem to nakresliť, alebo toto, potrebovala by som to vidieť. Potrebujem, ja neviem, teraz netvoriť. Potrebujem teraz ísť na záchod. Proste zahambenie na vlastných potrieb. To tiež vytvára obrovský, zaklína to jednoducho tú tvorivosť. Čo myslím tým, že keď poviem, že zaklína to tvorivosť? Ako viete z rozprávok, tak keď je niečo zakliaté, tak ty na to potrebuješ mať ten kľúč, ktorým to otvoríš, že jo? Takže odkliať tú tvorivosť my potrebujeme nejak. Potrebujeme nájsť to kúzlo, tú paličku, to niečo, čo... Áno, pejsku, áno. Ježišmaria, už sa tu navyvaluje. Áno. To niečo, čo presne urobí s tebou toto. To je ako, tento pejsek proste reaguje, keď vidí niekoho, kto ho má rád, ako tá láska je proste presne, tento odkliatie jej smútku, inak je to veľmi smutný pejsek. Čo sa stalo tvojej sestričke? Tvoju sestričku som dlho nevidela. Boh mi, kde skončila, nebudeme radšej potom pátrať. No poďte, šup, ideme, poďte sa hrať. Takže niečo, čo odkľaje, čo odkľaje ten stud, ktorý je ako taký štupel na tom tvojom džinovi. Lebo tvorivosť je niečo, čo je také magické, záhadné, je to krásne a potrebuješ to. A či to potrebuješ z 5%, alebo 50%, alebo 500%, to je na tom, ako si dizajnovaná alebo dizajnovaný. Niekomu tá tvorivosť strašne chýba, keď ju nemôže prejavovať, nerozkvitne a niekto to má na háku. Proste človek, ktorý je viac excelovský, taký ten, ktorý potrebuje, kto má taký ten mozog nastavený na tie pravidla, na tie škatulky, tak tomu to tak ako nechýba. Ale keď je človek viac tvorivý, má tú dušu takú umeleckú, tak strašne trpí, pokiaľ nemôže následovať ten vnútorný proces tvorby. Pretože tvorivosť nie je len nápad. Tvorivosť nie je len čiarka na nejakom papieri. Tvorivosť nie je, ja neviem, tón, ktorý zaspievaš. Tvorivosť je vnútorný proces. A keď ten vnútorný proces nemôžeš zažívať, lebo ťa neakceptujú, lebo sa bojíš, lebo sa stydíš, tak vlastne tebe je vo vnútri smutno. Tebe to strašne chýba. Tebe niečo, a niekedy to veľmi nevieš ani pomenovať, to strašne chýba. No a ten program, ktorý som vytvorila, alebo sériu, ja som vám vytvorila sériu takých techník, ktoré ja používam na odkliatie tvorivosti, pretože ja som presne ten typ, ktorý nemôže bez tvorivosti žiť. A musela som prejsť odkliatím na veľa úrovní. Kým som prišla na to, že čo to je,
keď som prišla na to, že to je tvorivosť, keď som prišla na to, že ako, pretože ty nemôžeš, s tvorivosťou sa nedá priamo pracovať tak, že nakresli, urob, tak poď. Viete, tvorivosť není ako plávať, akože učiť sa plávať. Že ťa hodím do vody a poviem ti, takto sa nadýchni, tu urob. Tak to nejde. Tvorivosť nemôžeš atakovať priamo. Ona sa ti schová. Ona povie hu. To je jak oxytocín. Jednoducho, ako náhle ho vypláš, si v hajzli. On sa ti schová, on je taký hamblivý a nič nedosiahneš. Nič sa nestane. Nič. Absolútne. To znamená, že ja som vytvorila niekoľko, každá z tých techník je, do každého programu som dala jednu techniku. Aby vy ste si mohli vybrať, aj aby vám to ako sedelo, aj finančne, aj aby ste nemali pocit, že musíš robiť niekoľko tisíc vecí. Nie. V každom programe je, v tejto sérii je vždycky jedna technika. Jedna. Ja vám ju vždycky popíšem, poviem, čo robí, vysvetlím vám, ako vždycky vzniká, ako sa vlastne, ako sa zaklína tá tvorivosť. Ako sa tá tvorivosť jednoducho ničí v nás. No a potom si poviem jednu techniku, ktorá mne funguje, popíšem vám to presne, ako to robiť, vôbec nie sú zložité, vôbec ti to ako nejakým spôsobom neovplyvňuje tvoj život v zmysle, že... Ideme? Tak poďme. V zmysle, že by si musel, ja neviem, nikam ísť, do nejaké, ja neviem čo, nebudeš musieť meditovať, nepotrebuješ ako nič také, není to hu. Sú to obyčajné veci. Je to proste vec, ktorá je na dennej báze, ktorá ti zabere niekoľko minút a funkčná je, keď to dodržuješ a robíš to. Preto to není zložité, není to dlhé, ale opakovaním ti to naozaj, tú tvorivosť postupne odkľaje. Ty dokážeš odkliať svoju vlastnú tvorivosť z tej kliatby toho zahambenia. Tá kliatba toho zahambenia funguje práve preto, že bola zvenčí. Pretože ty by si sa vo vnútri, tebe by to nenapadlo sa zahambovať, tebe by to nenapadlo si proste takýmto spôsobom škodiť. To je niečo, čo prišlo zvenčí. A preto je to náročné, pretože je to ťažké detekovať, že prečo, ako. Pretože jak som vám už hovorila v minulom videu, že keď je detský mozog vystavený posudzovaniu príliš skoro, čo sa u nás deje, lebo do 13., 14., 15. roku by sme nemali byť posudzovaní, alebo nemali by sme byť vystavovaní niečomu, čo sa volá súťaž. Nemali by sme to mať v živote, pretože nie sme uspôsobení. Poď hore, poď šop. Nie sme uspôsobení na to. A vytvára to v nás traumu, bloky. Nemalo by to byť. Odtiaľto z toho súťaženia, a to nemusí byť to, že si bol na olympiáde, alebo že neviem čo, to vôbec tak není. Tam stačí málo, tam stačí, aby sa trieda proste rozhodla, že bude niečo kresliť z prázdnin a ty nakreslíš nejakého slimáka, ja neviem, alebo ja neviem, nakreslíš slniečko a všetci sa smejú, že a ty si nebola pri mori a ty si toto, hento. Chápete, že ty sa prejavíš a ostatní sa ti vysmejú, ale nemusia sa vysmiať, že to není pekné, ale to môže byť aj inak. To môže byť o tom, väčšine máte peniaze, a však vy, a ty takto. Alebo zimná guľovačka a ty nevieš nakresliť tie postavičky, tak sú tam také tie paličky s tými nožičkami a tá šapka s tým bimbolcom a takto kreslíš až do 7. triedy, tak je to proste hanba pre nich. Že čo to je? Napríklad. A to nemusí ťa kritizovať niekto, to môže sa zasmiať nad tým, že ty takto kreslíš a to stačí. A to nehovorím o iných veciach, nehovorím o tom, keď sa začneš prejavovať fyzicky, keď začneš proste dospievať, začneš tvorivo pristupovať k svojmu oblečeniu, k svojej vizáži. Rozumiete mi? Chápete, kam tým smerujem? Tie veci, ktoré môžu zablokovať alebo zakliať tú našu tvorivosť, tak oni sú naozaj rozmanité. A teraz keby my sme pátrali, že kde a ako sa tvoja tvorivosť dostala pod tlak, tak sme tu do niekoľko životov asi. To nebudeme robiť. Takže nebudeme pátrať po tom, kto a kedy to má na rováši, kto a kedy zaklial tú tvoju tvorivosť, to nebudeme riešiť vôbec. My budeme riešiť to,
A veľmi to budeme riešiť, akým spôsobom urobiť pum a odkliať to. A ono sa to udeje. Ale zase, neudeje sa to tak, že čum, čári mári, fuk, a je to. Nebude to rozprávka, bude to proces. Pretože odklínaním vlastnej tvorivosti ty sa ju vlastne naučíš spoznávať. Ty musíš svoju tvorivosť spoznať, aby si ju vedela a vedel správne využívať. Aby zase, keď ju odkliaješ, aby ju nezneužili, aby ju zase nezavreli do nejakého iného, do nejakej inej klietky, nejak inak nenazvali, nejak inak nezačali zneužívať. Toto, kadiaľ vás budem viesť, je cesta, ktorá nielenže odkľaje tú tvoju tvorivosť, ale tá tvoja tvorivosť ťa naučí, ako si ju vážiť. Ty ju spoznáš. Ty musíš svoju tvorivosť spoznať. Aby ona ukázala tebe tú svoju hodnotu a naučíš sa ju používať pre svoje dobro. Pretože ona pracuje pre teba. Ty tu nie si na to, aby si, ja neviem, niekoho očaril, aby si vyhrala alebo vyhral nejakú súťaž. Ty tu nie si na to, aby si, ja neviem, bol najlepší v Idol of, ja neviem, tieto vyjebané súťaže, kde je to všetko stejne podplatené. A viete, čo myslím? Všetky tie show, ktoré len proste ničia tisíce mladých, kreatívnych duší. Alebo sa urobí niečo, že sa vyberie niekto, na koho sa vytiahnu nejaké fotky a jednu stade vylúčia, druhú tam naopak nechajú a je z nej nejaká star. To všetko sú veľké zneužívania ako jemnosti tvorivého ducha, ktoré proste zožere ten mainstream, zožere ten show business. Ja o tomto nehovorím. Ja nehovorím o tom, buď superstar, alebo choď a vyhraj. Ne, nechoď. Jeb na to, čo vyhráš, nevyhráš. To vôbec o tom nie je. Život o tom vôbec nie je. Ja hovorím o tom, že žij tú svoju tvorivosť tak, aby si mala zo seba každý deň radosť. Aby si mal radosť z toho, jak k veciam pristupuješ, ako ich riešiš. Aby ti to dávalo flexibilitu, plasticitu v situáciách, ktoré budeš vedieť uchopiť úplne inak, že sa nezľakneš víziev, že ti nebude proste niečoho ľúto, že sa nebudeš neustále otáčať, či som to urobila dobre. Pochybnosti zmiznú, že si budeš stáť za tým svojím prístupom, že sa nebudeš opičiť po ostatných, pretože keď zakladeš svoju tvorivosť, tak ten výsledok je aj to, že ľudia sa boja byť sami sebou a musia opakovať po iných. To hovorím, opičiť sa. To znamená, potom je ten človek neautentický a len opakuje. A to je masa, ktorá sa dá krásne zmanipulovať a potom vidíme, jak ten svet dopadá. A na vrchole toho celého nie sú vence. Tam nie je niečo, čo mu hovoríš, že na vrchole tej tvorivosti nie sú ovácie. Tam je radosť z toho, že to zažívaš. Lenže to sa blbo predáva, že? To do marketingu nedáš. Chladná samota a radosť z toho, že si, je niečo, čo sa ťažko dá do marketingových kecov. A tam ťa pozývam. Pretože tam si slobodný. Tam nepotrebuješ ovácie druhých. Ľudia sú najviac manipulovaní vtedy, keď potrebujú uznanie od ostatných. A to sú presne tí ľudia, ktorí nemajú svoju tvorivosť plne pri sebe. Z ktorých je tá tvorivosť vysávaná niečím, mašinériou a potom tí ľudia chcú ocenenie. Potrebujú ho, inak si neveria, inak nevedia, lebo zažili niečo a oni to chcú znova, alebo to ešte nezažili, tak to strašne chcú. A tohto sa zbavíš. V tom skutočnom odkrytí tvorivosti je pokoj, kľud a zároveň velikánska radosť. Rozumiete tomu? To vám môžem potvrdiť, že ten proces, ktorý vám ktorým vás prevediem, on je to nie je pozvánka do superstar, to nie je pozvánka do žiadneho z tých priebaných akýchkoľvek súťažných zmanipulovaných natáčacích debilín,
ani iných debilín. Proste do žiadnej súťaže. Ja vás pozývam k tomu, aby ste sa tešili každý deň sami zo seba a zažívali svoju vlastnú silu. Nie v tom tlaku, ale v tom, že dokážete tvorivo pristupovať k situáciám, ale hlavne, že nepotrebujete z druhej strany, zvonku potvrdenie. A myslím, že sa to už stmieva. To je západ slnka, tak vám ešte ukážem a lúčim sa s vami, lebo už ma skoro vôbec není vidno. Takže lásky, vidíme sa. Tu niekde je link, zorientujte sa v tom. Dobre? A napíšte mi, čo si o to myslíte.